Fine Zwifter, ja neviem, Karel. Funview. Ani... som s vami. Dobre, hoši. Sú tu. Dobre. Okay. Vyjebaná kamera. Kde je ty? Dám si first person asi. Dobre. Je vás 58 v skupine. 5 odpadli. Nie, musím si to dať. Third person, kde je third person? Sem. Dobre, šprint začína za chvíľočku, chalani. Asi za 15 sekúnd je začiatok šprintu. Ako keď prejdete popod tie skaly, už napravo ich za chvíľu budete vidieť, cez taký tunel, už tam zrýchľujú. Takže iba sa držte v háku, je to dlhé, hej, 350 metrov. Zvolnite si, ešte nemusíte a zrýchľujte. Iba roztáčajte, poď a môžete šprintovať. Oranžová archa, môžete šprintovať. Poď. Tento šprint pôjdete viackrát. Poď. Dobre, nevadí, už zvolnite, easy. Ostatní sa tam rozjebali. V pohode, držte sa, dýchajte, hlavne regenerujte. Tento šprint pôjdete ešte 3-krát. Tento istý presne takto, ako ste ho išli. Nevadí, oni budú postupne odpadávať, len sa tam hlavne držte. Kde máme tú stránku? Toto som presne nechcel takto. No, kde máme? Refresh. Musíme Swift Power. Dobre, regenerujte. Teraz pôjdete pravdepodobne doľava na križovatke a ste stále na graveli, čiže gravel spomaluje. Ideálne byť stále v háku, že nebyť na špici balíku. Respektíve gravel, no nie je to gravel, je to piesok, je to offroad každopádne. Kde to je? Nikola Gross, Höger ide. Zwift Racing League. Teraz pôjdete takého slimáka za chvíľočku. Také koliečko. Už tam vidíte, že sa tam križuje cesta, tak tam, kde sa križuje cesta s tým mostom, tak tamto na chvíľočku začne do takého ostrejšieho. Teraz sa to ešte vyrovná. Tamto vystrelí možno 4-5, sa mi to, že 5% a bude miestami aj 6%. Tak tam bude treba len pritlačiť, ale zase ako prídete na most, tak bude rovina. Takže tam budete môcť vydýchavať. Ešte zatiaľ ste v pohode, zatiaľ hákujte, dýchajte, ale za 5-10 sekúnd už to začne. Už 1, 2, 3 a na tom graveli sa iba držte. Iba budete musieť prišľapnúť, ale nepôjdete šupy, nebojte sa. Len toho slimáka treba vydržať. Primes. Dobre, zatiaľ máme Karel má first over the line. Peters má najrýchlejší čas, 6. Karel má dobrý čas. Dobre, nejaké body sme získali, ale oni budú odpadávať. Ešte potlačte, ešte 15 sekúnd minimálne potlačte. 15-20 sekúnd. Už ste na vrchole, už ste hore. Potom sa to zase vyrovná, bude chvíľočku chill a potom sa začne ten veľký kopec. Ale teda není to moc veľký kopec, je to hákové. Dobre, už bude downhill, krátky downhill. Rostia, ty sa kľudne drž iba v tej skupine. Snaž sa čo najviac šetriť, hákovať, ty nešprintuješ, iba sa snažíš vydržať do konca. Budete zbierať odpadlíkov.
Teraz sa pôjde doprava a potom to postupne začne stúpať. Ale je to hákové, 3-4%, sem tam sa to vyrovná, takže není to taký problém. Má to také dve časti. Prvú, tiež taký slimák a ten keď sa vyjde, tak ešte bude zhruba minútové také 4-5%, potom sa to vyrovná a dlhá rovinka, na tej rovinke bude ďalší šprint, tiež 350 metrov rovinatý, za šprintom bude downhill. Takže v downhill bude dlhý downhill a bude veľká regenerácia. Malinko to stúpa zatiaľ v pohode, stále šetríte energiu. Dobre, už to začne malinko stúpať, je to tiež offroadový kopček, ale je to hákové. Teraz to ešte nebude veľa, to bude pár percent a potom keď už na minimape vidíte toho slimáka, tú otočku, tak tam to bude najstrmšie, v tej ľavotočivej zákrute, v tom slimáku. Jonas, keď tak si zapamätaj tento kopec, ak by si sa cítil v druhom kole super, tak by si možno mohol skúsiť dlhý útok na ten šprint. A už sa začína zrýchľovať tempo, tak iba buďte vpredu, buďte vpredu. Už tam jeden nastupuje, keď jeden, dvaja ujdu, nevadí. Okolo tých Švédov sa držte. Modro-biele, bielo-žlté dresy. Sú tam na kope ako buzeranti. Dobre, Karel, ideš. Super, takto sa držte. Ak vidíte, kde je Karel, tak okolo neho sa držte. Teraz sa to na chvíľu vyrovnalo, zvolnilo, tak oddychujte. Zase to na chvíľočku vystrelí. A potom sa to zase na chvíľočku vyrovná. Čiže stále hákovať. Tí dvaja, čo sú vpredu, jebať ich. Na tej rovine, keď ten balík ostane pri sebe, tak ich prevalcujete. Trošku to ešte vystrelí. Potom bude chvíľočku rovinka na tom moste. Dobre, dôležité hákovať, lebo teraz bude rovina. Dobre, teraz ešte chvíľočku oddychnite na tomto moste, chvíľočku oddychnite a bude zhruba minútový taký uphill, 4-5%. Možno to vystrelí chvíľkami aj na 6. Ale potom sa to vyrovná a bude dlhý segment až po šprint. Ak sa vám dá, tak trošku kiknite Vlado s Radimom. Jonas, poď si kľudne svoje, keď tak nájdete si skupinu a nejako to doženiete. Poď. Karel, šprintuj. Daleko. Nevadí, dobre. Už zvolňuj už. To už nemá význam. Dobre, ale už máte za sebou, aha, tento už odpadáva. Už máte za sebou všetky segmenty, ktorými sa bude prechádzať. S tým, že ten druhý sa pôjde v každom kole dvakrát. Čiže teraz pôjdete ten druhý segment. Karel, povoľ si, nech ťa predbehnú a nech ťa dotiahnu do tej skupiny.
Radim je hneď za tebou, je to v poriadku. Vlado je hneď za vami, čiže... Ty vole. Vlado, počkaj si na tých, čo sú za tebou, lebo sám budeš takto, nedoklepneš nikoho. Absolútne v kľude, len si chyťte skupinu a poďte v tej skupine. Máme v prvej skupine 2. Pekne, borci, pekne. A v prvej skupine, no počkať, nie, prvá skupina, to je druhá skupina, v podstate, lebo prvá skupina je pred nimi, ale sa to zlepí. Prvá skupina 9, druhá skupina 14. Ide sa teraz jazd, čiže ono sa to zlepí. Chalani, ak chcete, tak iba na chvíľočku im poďte dopredu. Len nech je vidno, že tam je nejaká motivácia. Ono sa to aj tak zlepí. Karel, super, dobré, ale nemíňaj veľa energie. Dobre, akože mali by ste sa stihnúť vydýchať, ale budete skupina fakt, že do 20, 23. Čiže tam už sa dá niečo robiť. A fakt by som sa sústredil iba na prejazdy, na FTS-ka nie. Lebo to znamená, že ísť full gas a to sa rozjebete. Dobre, ale každý má naložené, každý má vybitú baterku. Takže teraz každý bude regenerovať. Ty vole, to by chcelo doklepnúť tú skupinu. Štyri sekundy. 3. Dobre, máte ich. Teraz sa pôjde po tomto graveli. Pôjde sa ľavotočka, tam sa pôjde taký hub 4%, ale není to nič také hrozné. Dobre, ste spolu, ste 23 v skupine. Už budú iba odpadávať. Takže ideálne sa sústrediť na pravidlo 3 kokotov. Čiže keď budú začínať tie šprinterské segmenty, keď pôjde 1, 2 a keď pôjde tretí, tak iba sa zdvihnúť a proste... Ja chytám až 10. vždycky, tyho. Nevadí, budeme komunikovať. Vždy si rozdielte ten šprint na 2 fázy. Prvá fáza, že iba roztočíte, ja neviem, na 500-600 W, kľudne zo sedla. Začiatok segmentu a keď budete, ja neviem, 5 sekúnd v segmente, tak iba roztočiť na 900 000 W, fakt na 5-7 sekúnd a potom zvolniť, len chytiť ten slipstream. Bude sprint na 15, teda, ne? Nebude. Ako? Bude sprint 15,3. Bude. Čakaj, ja si musím otvoriť tie poznámky, lebo neviem to na spamäť. Ja to iba podľa minimapy viem. Mám před sebou. Ale na minimape už vidíš, blížite sa jedna križovatka, druhá križovatka, prudká ľavotočivá zakrúta, tam začína šprint. Tam vidíte prudká ľavotočivá popri pobreží, prudká ľavotočivá popri pobreží a už tam vidno aj kombaner v ľavom hornom rohu. Kurva, mne sa ešte tablet vybil. Piče vyjebanej. Dobre, jeden tam išiel do útoku, budú ho naháňať. Držte sa tak vpredu. Pred tých Švedov choďte, pred Švedov. Ako si, Karel, dobre. Teraz si dobre, iba sa drž. Modré tróny. Toho Šveda, čo je pred tebou. Toho Šveda chyť. Toho Šveda si drž. Risberg.
Len si udržujte pozíciu, len poďte, ešte máte čas. Keď pôjdete po pote kamene, tam začína segment. Už zvolnite, iba sa držte v háku. Modré tróny, modrý trón alebo Švédi. Ja by som sa skôr Švédov držal. Karel, ty trošku dupni. A iba roztačajte, 500-600 W, poď, power up a poď, ale nie 100% šprint. Poď, ešte 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1, 0, zvolňuj, cruise, sa mi dá, že Karel druhý, nie som si istý. Pekne. Len tak pozične, ako si išiel teraz, Karel. Presne takto. Proste na kokota, na Nemca choď. To bolo super úplne. A už zase zvolňujte reggae. Chytiť sa do háku. Hlboký nádych, výdych. Jedine takýmito malými krôčkami môžeme niečo spraviť. Dobre, prvé kolo budete mať za chvíľu za sebou. Karel, pre tebou je ten Glenn Zedlerlo, ten oranžový trón, čierny dres. Toho na konci ti pripomeniem. Budete ho držať ako oko vonom. V prdeli. Keď on pôjdete aj vy a budete mu nalepení na tom skurvenom zadnom oranžovom kolese belgickom. Krátky kick. Tak. A do háku. Hákujte. Nikto nebude nastupovať. Je vás iba 22. Jeden odpadol a pravdepodobne vás nechytí. Vládo, počuj, ty ak náhodou budeš mať aero a ste v skupinke nejaký viacerí a bol by si čerstvý a náhodou tam niekto ti to rozbehne, tak možno skús FTS-ko. Ak náhodou sa ti bude chcieť, ak bude chuť, ak budeš tam vidieť tie podmienky, tak skús FTS-ko aspoň. No já zkusím, ale energie není moc velká. Nevadí. Ak to pôjde, tak skús, ak nie, tak nič sa nedeje. To len keby náhodou. Keď tak sa sústredte iba na finišové body. Teraz bude krátky kick chalani vpredu, možno nejaké 3-4% na takých 30 sekúnd. Nemyslím si, že tam budú nejaké útoky, ale len dávajte bacha. Teraz na taký drevený most prídete a tam to na chvíľočku vystrelí. Možno na 20 sekúnd iba, není to nič hrozné. A potom sa pôjde zjazd až do cieľa a tam bude cieľ vlastne celkový. Dobre, ide sa pohodička, kurva, keby to tak viem spočítať. Sú tu asi zo 4 Švédi. Švédov je tu dosť. No Švédov je tu najviac. Švédi neviem, či až 5 som tu nevidel. Prísam koko, ty sú tu až 5. Dobre, vpredu je nejaký útočník, ale tomu je na kokot. Stále takto buďte, v pohodičke. S tým, že ak náhodou chytíte pierko ako power up, tak čo sa týka šprintových segmentov je vám absolútne zbytočný. Takže tam sa preferuje auto alebo prilba. To pierko jedine v tých medzisegmentoch, v tých kopčekoch. Ale ak náhodou máte pierko, tak by som ho hneď míňal. Ale power up nezískate na štart cieli. Tak bacha. Takže další sprint 19,5, jo. Áno, ten čo bol prvý. Takže teraz idete štart cieľ, takže do 2 minút budeš ten šprint. Ja, ako. Takže zase bude pravidlo 3 kokotov. Ak vám náhodou budem hovoriť, že šprint a vy sa na to nebudete cítiť, tak iba to prežite, hej, nepočúvajte ma. Zase nemusíte úplne šprintovať stále. Len ak to tak budete samozrejme energeticky cítiť.
Jeden je stále v úniku, ale to je sebevražda. Ale já jedu v nějaké skupině 11, tady asi 10. Tak já to pak zkusím ke konci urvat, ale teďka už v průběhu není o co. Nie si v druhej skupine náhodou? V druhej Ne, skupine nejaká určite, vláda. Vlado je v druhej skupine určite, ale teba tam nevidím. Sadu nevole, no, tak Či si? Ste? Áno, ste tam. Dobre, ste tam obidvaja. Držte si to. jsme druhá skupina, jo. Druhá skupina, 40 sekúnd máte na prvú. OK. Říkám, no, zkusím pak aspoň co nejlepší v cíli, ale Áno, vy dvaja sa sústredte iba na cieľ. Robte normálne všivákov a šetrite. Dobre, chvíľočku, už ideme k prvému šprintu, za nejakých 30 sekúnd možno bude začiatok šprintu. Takže pozícia vpredu. Ten jeden je stále v útoku, ale to nevadí. Ďalší už pomaly sa to bude rozbiehať. Ľavotočivá zakrutá sa to rozbieha. Tak iba roztačajte. Roztačaj, poď. 600-700 W, poďte aspoň. Poď. Poď aj s powerupom, poď. Ak tak zrýchlite. Poď. No ty koko, to sú ťažké šprinty toto. Dobre, vypusti. Keď už vidíte, že to už nemá význam, tak už vypúšťajte. Dobre, budeme si musieť lepšie tú pozíciu skúsiť podržať. Dobre, zase rege, dýchajte, oddychujte. 23 vás je v skupine, tak ten jeden vás dotiahol. Dobre, teraz sa zase pôjde ten plážový šprint, ale máte čas, oddychujte. Wow, toto sú ťažké šprinty, ty kokot. Dobre, nejaké body za prejazdy budú na jednom Karel 2, Radim 5, Karel 10 a najrýchlejšie segmenty Karel je 2 na jednom, Radim 3, Karel 4, na ďalšom Peters 6, Karel 8, Karel 10. Ty vole, Karel? výborně. Ty vole. MVP? Vydržet kopec teďka jenom. Teraz bude iba taký krátky kick, 4%, vystrelí to 5-6, ale hneď to pôjde dole, hneď to ide dole, iba hakujte. Toto je len taký romantický, aby ste nezabudli, že ste preteku. Už to klesá. Zase prejdete tam na minimape. Ľavotočka, pravotočka a už potom vidíte dve križovatky, už v diaľke vidíte, popri tom pobreží sa pôjde doľava a tam je zase ten šprint. Zase popote skaly, začiatok a takto. Ako sa cítite zatiaľ, Karel? Skúsime to Dobre, to vyskúšame toto. Neboj, podľa mňa tam nikto nebude nejako extrémne nakladať.
A já zkusím trošku šetřit. Dobre, tak šetri. A tam škoda, tam keby vo Švédsku niekto chcel vypnúť elektriku, ty kokot, tam tí sú piati buzeranti. Dobre, bude sa to zrýchľovať za chvíľočku. Teraz najbližšia križovatka, ľavotočka a už sme zase na tom pobreží. Práve nemusíte 100% šprint, ale ak chcete bodovať, tak aspoň 700-800 W by bolo treba. Ale ako sa cítite? Keď tak pozícia určite viacej vpredu. Tých útočníkov jebať na nich, to ich dotiahnete. Keď tak k tým Švédom, ak chcete šprintovať, tak k tým Švédom dopredu. 3 modré dresy tam sú. Ak nie, tak oddychujte. Už sa to rozbieha. Je to na vás. Keď tak si oddychnite a zvládnite kopec a skôr tam skúste. Radim ide. Poď, skús. Poď, ešte 5, 4, 3, 2, 1, Radim, zvolni. Karel, ty si dobre, ty už si v háku, už si v slipstreame, už oddychujte. Radim, super, oddychuj. Teraz bude chvíľka zo 3 minúty alebo zo 2 minúty oddych, potom sa pôjde ten krátky kopček a potom sa pôjde ten dlhší, ale bude tam možnosť na vydýchanie. Karel, nech ťa tento Švéd dotiahne. Idem pozrieť zatiaľ stav. Primes. Dobre, oddychujte, bolo to super. Teraz sa pôjde doľava, na ďalšej križovatke doľava, pôjde sa ten prvý úvodný slimák. Čiže keď sa tie cesty skrížia, tak tam to začne stúpať a hneď keď vyjdete na most, ako sa zase prekrížia, tak zase sa to vyrovná a bude krátky zjazd. Je to gravel taký climb. Je vás 22, jeden odpadol zase. OJ Rita z Rakúska. Pri tomto tempe vás asi dolepí, ale už pravdepodobne nie. Tam bude najväčší problém, tí Švédi vyjebaní. Ale akože body nejaké máme, takže není to úplný prepadak. Myslím si, že máme slušné body. Dobre, keď prejdeme po podmost, tak to začne doľava stúpať. Stále hákujte. Bude to na graveli, off-road, takže treba hákovať. Ideálne čo najviac predu byť nalepený, ale stále hákovať. Veľké útoky tu nečakajme, ale bude tam akcelerácia určite. Je to tak na minútku. Ak náhodou 1-2 zaútočia, jebať sa na nich. Bledomodrý trón, tohto drž. Tak, Švéda. Bledomodrý trón Švéda. Oni budú akože akcelerovať, ale to len aby, oni sa boja, aby im neušli, ale netreba robiť akcelerácie, iba sa držať. Čo už sú výsledky, či nie sú z toho šprintu? Primes. Ktorý to bol ten? Prečo mi neukazuje?
Čo vyjebané. To bol ktorý? Tight pull? To bol tight pull sprint, ale teraz to bol ktorý? Tretí. Tight pull sprint. Radim bol 6. na tomto poslednom. Radim super. Krásne body. Dobre, teraz krátky zjazd, vydýchávajte, regenerujte, úplne zvolnite. Fakt, že na 100 W chodte. Nemusíte ísť vyššie vaty. Keď je downhill, úplne viete zvesiť. Zase, keď to bude 0%, tak zase musíte iba začať točiť. Radim, jebol si tretí najrýchlejší čas znovu na tom tight pull šprinte, čiže okrem 6. prejazdu aj tretí najrýchlejší segment. Ale už si tam mal jeden tretí najrýchlejší, tak teraz ja neviem ani za koľko, tak sa to počíta, ale mal si tam dobrý čas. Výborne, výborne. Dobre, stále hákovať a ideálne nebuďte úplne, že vzadu v balíku. Karel, ak vidíš Radim a Radim je pekne tak vpredu v strede, okolo tých Švédov sa držať. Radim to umí, no. Akože nevadí to na rovine, ale bude to možno trošku problematické v kopci, keď budeš úplne vzadu, lebo ak sa to zrýchli, tak budeš musieť akcelerovať dopredu alebo ísť vyššie vaty. Čiže kľudne sa čierny dres predu, prvý čo je, Belgičan, normálne zahaknúť sa mu. Stále byť neviem druhé koleso. Ako Radim je tak, ako je Radim. Tých Švédov sa držte. Začína to pomaličky stúpať, ale vystúpa to a zase sa to vyrovná. Vystúpa to, vyrovná sa to. Je to také hákové. Ste super obidvaja. Držte sa tých Švédov vyjebaných. Už budú len dva šprinty, dva segmenty šprintové. Na vrchole tohto kopca sa bude akcelerovať. Tak ideálne tam sa iba držať tých kolies zadných. Hlavne na tom slimáku to vystrelí. Čiže keď prejdete popod most, tak tam to bude strieľať. Ale stále hakovať. Nikto tam nejako moc neťahá. Priemery máte zatiaľ super. Karel 3,5, Radim 3,6, super. Tak, presne ako si ty, Karel, drž sa toho Šveda. Belgičan síce nastupuje, ale jebať ho. To je ten Zedlerlo, čo vyhral posledný pretek. Tak ak chcete, tak sa mu zahaknite, ale bude skúšať to isté podľa mňa, čo naposledy. Ak chcete, tak choďte za ním, lebo jemu to môže vydržať až do konca. Drž sa toho pierka. Aj za cenu použitia power-upu. Držte sa ich. On to skúša na útok. Nesústredte sa na šprint na segmente, ale na to, aby ste sa tam udržali. Aj za cenu použitia power-upu. Zase sa to vyrovná, takže hakujete. Je to vyrovnané. Dobre. Hakujte. Za tým, čo má Pierko. Radim je hneď za tým, čo má Pierko. Karel iba krátky. Toto bude do 40 sekúnd, tento kopec. Ešte 40 sekúnd musíte vydržať. Potom sa to vyrovná. Poďte. Stále držte sa. Ten má iba 5 sekúnd na skú, ale samému to kokotovi nevinde. Nechaj pobere nejaké body na segmente, ale tomu nevydá. Už zvolnil. Alebo zvolňuje. Dobre ste. Ešte asi 20 sekúnd kopca. Poďte, ešte poďte. On nech si míňa energiu. Tak bude mať 10 bodov, ale čo z toho? Dobre, do háku. Dobre, poďte za nimi. Už ste na rovine, už není kopec. Už sa bude šprintovať.
Nálep sa, Karel, tomuto kokotkovi na koleso. Iba sa mu nálep na koleso. A ak máš power up z čoho, tak ho použij teraz a poď. Iba zo sedla, iba zo sedla, iba zo sedla, 700 W. Tak. Super, super. Iba zo sedla, iba zo sedla. Ešte krátky kick. 5, 4, 3, 2, 1. Zvolnite, už zvolnite. Dobre. Dobre, ten Zedlerlo minul veľké množstvo energie. Idete zjazd. V zjazde môžete aj netočiť. Úplne hovno robte, ale musíte byť v háku. Úplne vypustite, dýchajte, hlboký nádych, výdych. Nepanikárte. Keď budete v háku a zjazdovať, môžete ísť 0 W. Kľudne môžete, hlboký nádych, výdych. Cez 200 W by som nešiel. Nemusíte vôbec ísť viacej. Neviem, či to tomu Belgičanovi za to stálo. Ale asi sa cíti dobre, kokot. Karel, 0 W. 0 W. Tak, radím 0. Dobre, super. Neboj sa. Nebojte sa. Verte mi, potrebujete oddychnúť. Keď vám aj na chvíľočku odskočia, že majú väčšiu rýchlosť, tak vy keď sa im chytíte do slipstreamu, tak zase naberete tú rýchlosť. Čiže nemusíte panikáriť. Nemusíte panikáriť. Dýchajte. Absolútne v pohode. Natiahnite lítka, ak vás ťahajú kvôli krčom. Absolútne v pohode. Teraz sa to na chvíľu vyrovná, ale nikto neťahá. Ľahké vaty, ľahké nohy. Jonas, ako? Ty človeče, špatný nohy. Nevadí. Poď, Farajm, šetrite s Vladom na finálny šprint. Tam do toho dajte proste všetko. Iba si sledujte 3 ľudí pred vami, čo budú začínať šprintovať. Prvý, druhý a ten, čo pôjde druhý za ním, tak toho sa chyťte a využite ten slipstream train. Já jsem zkusil FTS, ale asi to nevyšlo. Ako? Že jsem zkusil FTS na tom Šiša sprintu, Pozriem. ale asi to bylo slabý. Nevadí, každopádne už iba šetrite na finálnu pozíciu. Je to super. Ak ste sa iba pokusili o to, tak je to super. Milane, prosím tě, je tam ještě nějaký brdek? Posledních 6 Pred cieľom to môžeš skúsiť. Pamätáš si, že išiel sa taký krátky kick, potom downhill mierny, tak ak chceš, tak zaútoč tam. Ja ti poviem potom, kde zhruba. Vy pôjdete taký gravel a potom na taký drevený most a tamto na 3% začne strieľať. Čiže keď už budete sa blížiť na ten drevený most, tak pred tým dreveným mostom by som to proste pustil. Dozadu balíku, nabrať normálne cez nich rýchlosť, ale nie šprintom, ale nejakých 400 W, len cez nich preletie, ako už budeš na špici, tak vtedy začať útočiť. No a jak je to daleko do cíle, tak? Klamal by som ti, ale možno 600-700 metrov, ale je to downhill. Čiže tebe stačí fakt vynsť ten kopček na ten most, keď to bude 0, fakt možno o 400-500 W a potom sa snaží aspoň 300-350 držať do konca. Tebe stačí tam len pár sekúnd utrhnúť si medzeru. No. A s tým, že keď ty náhodou zaútočíš, tak Vládo, ty ho nenaháňaj, keby náhodou. Nech ho naháňa niekto iný. Obávám se, že ve sprintu bych je tady neměl šanci, tak nevím, zkusím ten útok. Tak jedine to, veď ja budem na to myslieť a ja sa keď tak skúsim prekliknúť na teba. Dobre, posledný šprint. Ty koko, to bol ktorý šprint? Ježiši, to bol ktorý šprint? Sú tam zase nejaké útoky, ale to jebať, to sú... Ty vole, ktorý šprint sa teraz pôjde? Pôjde sa zase ten plážový. Plážový sa Plážový, pôjde. Šiša šprint sa išiel. Išiel sa Šiša šprint 2,
A tam máme Radim bol za prejazd 5, Karel 7, super body. A idem pozrieť FTS-ko. Šiša Šprint 2, Vladimír Nevole 1. A máš pravdepodobne úplne, a máš najrýchlejší čas celkovo na tom segmente, kamarát. Ty krás. Takže ty kokos, ty máš tam 20 bodov ako lusk. Ak sú tie dáta správne. Lebo v prvom kole sa tam išiel najrýchlejší čas 18 sekúnd. Teraz sa tam šlo 17 sekúnd aj 300. Takže mal by si tam mať FTS-ko. Vládo, perfektné. To je mega dobré. Lebo v tom prvom kopci sa dúpalo sa v kopci a ten segment sa nešprintoval. Ale ak si tam prišiel čerstvý a... Dobre, perfektne, presne toto je ono. Mega. Dobre chalani, blížite sa na posledný šprint. Záleží ako sa cítite, ale nedával by som doňho 100%. Iba tam buďte. Skôr šetrite na finálny šprint, lebo vo finále môžete mať 40, 35, 30 bodov. Dobre, tých prvých dvoch by som si... Ale ty kokot, im to môže vyjsť do cieľa. Držte sa Švédov, ak budú akcelerovať, musíte ísť za nimi. Za Švédmi. Lebo za tým šprintom možno za 3 minúty je finish, chalani. Takže musíte akcelerovať. Iba akcelerujte. Jebte na body, ale akcelerujte. Poď, ešte krátky, ešte 5, 4, 3, 2, 1 a už zvoľňuj. A teraz dávajte, buďte vpredu, stále v háku a čakajte. Idem pozrieť baterky. Zatiaľ my máme najlepšie baterky, ale budeme sa držať toho vyjebaného Glena Zedlerla, toho Belgičana. Čierny dres a ten žltý trón, oranžový trón. Mal by byť za vami niekde. Hneď pri vás by mal byť. Nevidím ho. Každopádne chalani, ľavotočivá zakruta, potom na križovatke doprava a pôjde sa po graveli a bude 3-4% segment. Čiže ja by som to možno spravil aj tak, že ak by išiel nejaký útok, tak neviem ako sa cítiš ty, Radim, že by si možno skúsili s tým útokom. Ale je to na tebe, nenútim ťa, len budem sledovať ostatných. Glenn Zedler, ten je úplne posledný vzadu, chalani. Choďte k tomu kokotovi poslednému, ten niečo skúša. Úplne posledný vzadu v balíku. Čierny dres, belgický, oranžový trón. Choďte k nemu, on niečo skúša. Tak, Radim je pri ňom. Drž sa tohto kokota. Keď on pôjde, poď aj ty. Serte na ostatných, držte si tohto belgického kokota. To je... Na ňom to bude stať. On je dobrý finisher. Karel, ty buď tam kľudne vpredu a Radim, ty sa drž tohto Belgičana. Poď. Zrýchli. Poď do tej skupiny. Poď za ním. Vidíš, kokot, čo skúša? Vyjebanec. Iba sa jeho drž. Nešprintuj. Zvolni. Ale stráž si ho. On možno bude chcieť preletieť cez nich. Možno. Poď. On nabere rýchlosť a pôjde cez nich, podľa mňa. Poď. Ja ti poviem, keď pôjde. Už začína rozbiehať. Iba rozbiehaj. A poď za tým Belgičanom. Poď za ním. Za tým Belgičanom. Poď. 600 metrov. Iba sa mu nálep na koleso, iba zrýchľuj a zrýchľuj cez všetkých. V sedle, akcelerácia v sedle, 600 W, nemusíš ísť full gas. Poď, akceleruj a full gas, pôjdeme za chvíľočku. Poď. Môžeme full gas. Full gas, poď. Hlava dole, poď.
Karel je prvý, či radím? Poď, ešte, poď! Ešte kúsok do piče! Sme prví! Mali by sme byť prví! Radím! Mal by si byť prvý, do piči! Ja mám do puha. Vole, první, druhý. Ne? Ja neviem, bol tam ten Belgičan, ja som ťa nevidel. Ja som mal na radím a kliknutého. Oj, bože.